Staršie generácie si spomenú na vesmírne preteky koncom 60. rokov. Cieľom bol Mesiac a dosiahnutý bol Američanmi 20. júla roku 1969. Odvtedy tam ešte sem tam niekto pristál, ale zrak všetkých objaviteľov sa definitívne obrátil k Marsu. Táto červenkastá, suchá a chladná planéta sa z diaľky tvári, ako by predsa len mala vodu, akú takú atmosféru a tým pádom aj počasie. Hrnú sa tam na výzvedy hneď tri sondy, jedna zo Spojených štátov, jedna z Číny a jedna zo Spojených arabských emirátov. Každá z nich má inú úlohu a nie všetky hneď pristanú na povrchu Marsu. Spojené arabské emiráty dosiahli cieľ ako prvé. 9. februára popoludní sa tak stali len 5. krajinou, ktorá sa k červenej planéte dostala. Úspech je o to úctyhodnejší, že sa im misia podarila na prvý pokus. 7 rokov pracovala arabská vesmírna agentúra na realizácii svojho cieľa, pričom svetové médiá vždy nezabudnú zdôrazniť, že 80% vedeckého tímu tvorili ženy. Sonda s názvom Hope, čiže Nádej, bude v nasledujúcich rokoch podrobne pozorovať vrstvy atmosféry a pokusí sa odpovedať na dôležité otázky týkajúce sa Marsu. Mala by priniesť objasnenie spôsobu, akým sa z planéty s tekutou vodou stala vyprahnutá pustatina a dôvod, prečo Mars stráca svoj vodík a kyslík. Sonda musela v záverečnej fáze letu spomaliť natoľko, aby ju gravitácia planéty zachytila a udržala na eliptickej obežnej dráhe. Sonda naštartovala všetkých 6 motorov hlavného pohonu a 27 minút intenzívne brzdila. Šoférovať sondu na diaľku niekoľko desiatok miliónov kilometrov sa pri polhodinovom oneskorení signálu veľmi nedá a tak muselo všetko prebehnúť automaticky. Hneď po zabrzdení ale sonda zmizla na odvrátenej strane Marsu a tak sme sa výsledok manévru dozvedeli s riadnym oneskorením. Zaujímavé momenty prinesú aj najbližšie hodiny a dni. 10. februára priletí na orbitálnu dráhu Marsu aj sonda Tianwen-1, ktorú na misiu vyslal Národný úrad pre kozmonautiku v Číne minulý rok. Američania majú doraziť 18. februára a zabalili si so sebou aj terénne auto a helikoptéru. Ak sa im s tým podarí pristáť, začne sa celkom nová éra vesmírnych letov.